ten pohyb je lepší, že naraz vyletí po schodoch ináč, ako to bolo pred pár týždňami, kde je istejšia v tom pohybe, je hravejšia, veselšia, takže toto všetko na to vplýva. Volám sa Pavol Zubrický, pracujem na veterinárnej poliklinike Altea v Nitre. Zaoberám sa hlavne oftalmológiou, ale na klinike pracujeme 7 lekári, čiže do kontaktu s všetkými možnými pacientami a ochoreniami prichádzame denne. S Antinolom som sa stretol zhruba pred pol rokom, kde mi ho bola predstaviť pani doktorka z firmy. A lekár väčšinou vyskúša nový produkt na svojich pacientoch alebo na svojich vlastných, čiže u nás to bolo na našej kolii Eny, ktorá je už staršia a má vekom podmienenú osteoartrózu jednak na bedrových a jednak na lakťových kĺboch, čo sa väčšinou prejavuje, keď ráno vstane, ťažšie sa musí rozchodiť, je taká pomalšia. No a po nasadení Antinolu ten stav sa časom veľmi upravil. Čiže tá hybnosť tých kĺbov bola lepšia, aj to jej správanie bolo veselšie, lebo celkovo to ochorenie je podmienené bolestivosťou. Tá bolestivosť nie je nejaká akútna, že by ten psík nejako kňučal, skúčal, ale je to vidieť, že je možno trošku bez nálady, ťažšie sa pohybuje, nechce sa až tak pohybovať a po použití Antinolu veľmi pekne na neho zareagovala a bolo vidieť, že je aj veselšia, aj rýchlejšie sa dostane do toho tempa a je šťastná. Tam treba si uvedomiť to, že nemôžeme od neho čakať od Antinolu ako aj od iných liekov zázrak, že po prvej tabletke ten psík bude, že mu nič nebude. Takže vždycky treba byť trpezlivý, lebo tam je určité obdobie. Treba si počkať minimálne tých 14 dní, pokiaľ ten nástup toho účinku nastane. Liečba osteoartrózy je podmienená 3 takými piliermi. Prvý je používanie chondroprotektív, druhý je, aby tie kĺby boli slizké, klzké a tretie je liečba bolesti, lebo to s týmto ochorením prináša. Antinol má tú výhodu, že jednak tie kĺby dokáže regenerovať a tým, že zahrňuje v sebe veľké množstvo nenasytených mastných kyselín, ktoré majú protizápalový efekt, tak tam je tá výhoda, že nemusíme tie protizápalové nesteroidné antiflogistika zaradiť hneď. Môžeme si nechať ešte čas, až keď povedzme to štádium tej osteoartrózy prejde do už ozaj veľmi ťažkého, kedy je ozaj nutné použiť tie protizápalové lieky, ale pokiaľ sa tomu dá vyhnúť, tak v tomto ten Antinol má tú výhodu, že ten zápal vie potlačiť. V poslednej dobe pribúda jednak veľa mladých psov, ktorí majú už degeneratívne ochorenia a čo je veľmi tiež také už častejšie, čo nebývalo, je, že prichádzajú aj mačky s ochorením kĺbov. A v tomto Antinol je taký prelomový alebo veľmi dobrý, že má pre seba aj špeciálny produkt, ktorý je vyvinutý pre mačky. Prevencia je dôležitá a tam si treba uvedomiť hlavne u veľkých psov, aby to štenia nebolo prekrmované. Čiže každý, áno, máme radi, že aby šteniatko bolo pekné, guľaté, aby sa dobre najedlo, ale tá hmotnosť vplýva na správny vývoj kĺbov. Čiže pokiaľ ten kĺb je preťažovaný v mladom veku, tak môže to ovplyvniť v dospelosti celý vlastne ten život tohto psíka. Ako som spomínal, dôležitá je v tom šteniacom veku je aj určitá výživa tých kĺbov, takže pridávanie látok, ktoré ten kĺb potrebuje na správny vývoj.
Takže keď budeme aj dodržiavať všetky tie záležitosti, ako je krmenie, pohyb, záťaž, tiež pri veľkých psoch je dôležité pridávanie určitých prípravkov, ktoré nám budú tie kĺby pod kontrolou, aby sa správne vyvinuli. A tu je vlastne výhoda aj antinolu v tom, že jednak môže sa podávať dlhodobo a môže sa dávať aj u zdravých psíkov, čiže nie je to viazané len na už rozbehnutú osteoartrózu, ale aj na to, aby tie kĺby boli správne vyvíjané a mali tú výživu, ktoré oni potrebujú. Keď sa nasadzuje výživa, treba byť do určitej miery trpezlivý. Lebo nie je to ako keď podáme protizápalový liek, ktorý účinkuje hneď do 12-24 hodín, ale vlastne jeho účinok odoznie. Čiže pokiaľ potrebujeme mať tú liečbu dlhodobú, je to v určitej miery záťaž pre ten organizmus. Pri antinole je to, že tá trpezlivosť je dôležitá. Musíme si uvedomiť ten čas, ktorý potrebuje, aby sa to telo nasýtilo, aby tie účinné zložky tam začali fungovať a začali ten kĺb hojiť. Takže tých 14 dní je minimálne dôležité, aby ten majiteľ vyčkal, aby vtedy si začal všímať. Ako je dobre, áno, každý deň si to pozerať. Nie je to nárazové, že jeden deň zle chodila, druhý deň chodí perfektne. Je to postupné, ale vidíte, že ten pohyb je lepší, že naraz vyletí po schodoch ináč, ako to bolo pred pár týždňami, kde je istejšia v tom pohybe, je hravejšia, veselšia, takže toto všetko na to vplýva. Keď sa už zdiagnostikuje ochorenie, degeneratívne ochorenie kĺbov, tak musí si aj ten majiteľ uvedomiť, že tá liečba nie je lacná. A je to dlhodobá až celoživotná liečba. Ale pokiaľ sa tou liečbou začne skoro, a to je vlastne tá skoré nasadenie aj antinolu, tie vážnejšie dôsledky sa môžu dlhodobejšie oddialiť a tým pádom tá liečba nemusí byť až tak náročná. Ako v dnešnej dobe všetko niečo stojí a aj vývoj lieku nie je zanedbateľný, takže tá cena je, si myslím, že primeraná a v rámci trhu a iných prípravkov je úplne porovnateľná.